Tak a je to tu, Shake Zen Fidget na Steame. Oh můj bože. Já vás tu vítám u dalšího videa z hry Shake Zen Fidget. A právě jste si určitě, kteří byli online v hře Shake Zen Fidget, mohli všimnout, že konečně to dali, teda konečně uvidíme, aký to bude mať zmysel, že dali túto hru na Steam, takže hneď som si to stiahol a podal som si, že musím proste vyskúšať urobiť z toho nejaké video. Čo som tak skúsil zistiť, tak nejde to na full screen, taký ten klasický proste, teda aspoň mne to zatiaľ nešlo. No ale dúfam, že to prinesie nejakú zmenu, alebo určite dúfam, že to pomôže aspoň tým, čo mali slabší net a že to pôjde nejako lepšie, uvidíme. Ja len hlavne dúfam, že tam bude niečo proste. Niečo, čo ešte v tom starom shakeovi nebolo, takže vyskúšame si to. Takže môžete vidieť, že už je tu aj ikonka, že Steam. Takže snažil som sa nejako dostať do svojho účtu, což bude musíme asi takto nejako vybrať iný svet, tak takto to je tu nejako spravené. Tak počkať, kde je Česko? Medzinárodné. Môžeme sa prihlásiť na medzinárodný, takže sa to vyberá nejako takto, dáme si V3-ku. Názov účtu. Demonko LP. Demonku LO LP. Tak ukáž. No, takže to vyzerá nejako takto, mám tu slovenčinu. Zvuky sú moc, takže si dáme seznam svietu, ukáž. To nerobí ešte asi nič. Ale myslím si, že to asi nebude nič. Nič také nové. Myslím si teda. Si sa bude musieť s tou slovenčinou nejako zmieriť. Mestský strážca, takže to tu bude asi všetko úplne také isté, ako tu aj bolo predtým, len s tým, že to bude proste na Steame, malo to nejakých 100 mega, alebo koľko. Vidíte, tu prišla vlastne tá správa. Takto si to, takto vás to hneď tam teleportovalo na Steam. Myslel som, že tam niečo bude pridané, ale není tam pridané asi vôbec nič. Čož je si myslím, že trošku smola. Teda nie je smola, ale škoda. Čakal som, že tam niečo bude. Ale vyzerá to tak, že asi nie. Skúsim ešte ten full screen. Nie, funguje to, keď som dal Alt Enter. Takže to vám asi toho moc neukáže, takže môžem len informovať. Že je to vlastne už na Steame. Môžete si to stiahnuť a kľudne mi skúste to vyskúšať, hlavne tí, čo mali problém s nejakým internetom. A že vám shake slagoval alebo niečo také. Myslím si, že cez túto aplikáciu Steamovú by vám to malo ísť úplne v pohode. Ja ako ten rozdiel nevidím, pretože mne to išlo stejne dobre. Takže ťažko povedať. Ale to je asi jediná vec, pre ktorú to dali na Steam. Plus, že urobiť si nejakú reklamku, takže to je škoda, ja som fakt čakal, že tu bude niečo, niečo proste, nejaká funkcia, niečo. Čokoľvek, že sa to proste nejako zjednoduší hranie alebo tak niečo a nedali tu nič vôbec, proste to hodili len na Steam a konec a čus. Ach jaj. Ďalšia vec je, že pre tých, čo natáčajú, tak vlastne si môžu nastaviť, že chcú natáčať hru a nemusia si to orámikovať, chápete, čo tým myslím, pretože som to aj teraz tak skúšal, že som dal snímať hru a nie vlastne rámik, takže to funguje. Takže to je asi ďalšia vec a asi aj posledná nejaká výhoda. Nie som si moc istý, či ja osobne to budem používať. Kľudne napíšte vy do komentov, či to vy budete používať, ale ja som moc asi zvyknutý na ten prehliadač. A neviem, či budem nejako toto používať. Nainštalované to mám, uvidíme. Ale skôr asi nie. Takže bohužiaľ, to je pre dnešné video všetko. Fakt som čakal, že tam niečo bude. Ale bohužiaľ nebolo. Ak by ste vy na niečo prišli, tak to píšte do komentov. Píšte do komentov nejaké pocity. Čo si vy o tom myslíte, hlavne či vám to nejako pomohlo, že je to na Steame. No a škoda. Takže dneska nezabudni dojsť od 3.15.00 na stream. Budem sa na vás tešiť. Tak zatiaľ adios.